13.40. Idem zamraziť. A slivky na čo budeš potrebovať? Vyšla špongia? Mala. 108 jaci zmrzlinu. Mňam. Wow. Wow. Tak toto sú špeciálne efekty. Je to celé o tom, že keď si skaramelizujete slivky, dáte ich do chladničky, do mrazničky. My potrebujeme to urýchliť, dá sa to takýmto tekutým dusíkom. Tak toto tu ešte nebolo, kamaráde. To je v divadle. To je normálne efekty. Paráda, no. Dobre to je. Išlo len a len o čas. Je to vec, ktorá sa využíva v kuchyni, navyše je to efektné. Toto doma neskúšajte. Teraz biela čokoláda. Na ten púder. Na ten púder. Dávame si ju roztopiť. Keď si ju roztopíme, pridáme tam ten sacharid, čo bola tajná ingrediencia, maltodextrin. Je to ako saxany, počúvaj ma. Postav sa pred ten tekutý dusík a povedz maltodextrin. Maltodextrin. No, úplne čári-mári. Ešte trošku. Čiže všetci spoločne teraz. Maltodextrin Šuboplex. Tekutý dusík znamená, že to čo? Tekutý dusík ti to vlastne hneď zmrazí, takže on ušetrí čas. Ja mám rád tieto efekty, lebo to je tým, čo pre mňa akože varenie robí zábavnou formou, že niečo vytváram iné aj na efekt pekné.